Vítajte pri dnešnom dieli. V dnešnom dieli sa pozrieme na pandu červenú, ktorá, ako to už býva zvykom, nie je priamym príbuzným pandy veľkej. Najbližšie, čo vieme k tejto pande červenej priradiť ako príbuznému, sú lasicovité, alebo medvedíkovité, alebo skunkovité. Taktiež samci pandy červenej si radi označujú svoje územie, teritorium, práve svojim pachom. Toho sa totiž to v histórii nevedelo, že do akej čelade patrí a vedci sa domnievali, že patrí najbližšie k práve spomínanej pande veľkej, ktorá bola objavená pozdejšie. Primárnym zdrojom potravy pandy červenej sú práve výhonky bambusov, žalúde, trávy, ale taktiež aj mäso zo vtákov, malé hlodavce, hmyz, larvy a podobne. Panda červená dba na svoju hygienu. A nielen na hygienu seba, ale aj na hygienu svojich mláďat. Podobne ako mačka domáca. Nie je to jediné, čo má s mačkou domácou vlastne podobné. V oblastiach, ktorých je rozšírená, Nepál, Čína, Bután a podobne, je panda červená veľmi často označovaná ako mačko-medveď, medveďo-mačka, alebo aj názvom ako Firefox. Prečo sa nazýva práve Firefox? Kde s týmto smerujem? Áno, smerujem s tým práve k tomuto. Mozilla Firefox nemá v svojom logu líšku, ako napovedá jej názov. Pretože Firefox sa nazýva v týchto iných kultúrach a je práve panda červená. Firefox tak prehlásil a taktiež v minulosti adoptoval dve pandy červené do svojej opatery. Okrem toho, že toto zviera patrí k najrozumnejším na svete, čo je vedecky potvrdené, obľúbuje taktiež veľa azijských štýlov hudby, teda K-pop, japonský pop a podobne. Odo mňa to bude na dnes všetko, prajem vám pekný deň a čus!